V nedeľu sa žiarske volejbalové kadetky postavili proti družstvu z Brusna. Žiarske kadetky boli pred zápasom na predposlednom 7. mieste, hráčky z Brusna na 4. Napriek 12-bodovému rozdielu medzi oboma družstvami bol prvý set vyrovnaný. Keď sa aj dostali dievčatá do vedenia, hosťujúce volejbalistky sa dotiahli a tak bolo stalo 24-24, 25-25 a i 26-26. Nakoniec prvý set zvládli lepšie domáce hráčky 28-26. Druhý set začali lepšie hostujúce hráčky a viedli už 7-1. Potom začala podávať Jessica Čechová, na podaní bola suverénna a keď sa pridali aj ostatné hráčky, o chvíľu bolo vyrovnané 7-7. Našim dievčatám sa darilo aj naďalej a keď konečne hostujúce hráčky získali podanie, stav bol 13-7 v prospech žiackych kadetiek. Dobre rozohraný set už naše baby nepustili a vyhrali ho 25-12. V treťom sete žiarske kadetku šancu nepustili z rúk a vyhrali ho 25-13 a celý zápas 3-0. V druhom zápase začali lepšie hostujúce hráčky a prvé dva sety vyhrali 25-22 a 25-18. Potom však žiarčanky zapli na vyššie obrátky, ďalšie sety vyhrali 25-22, 25-17 a 25-8. Dokázali tak celý zápas otočiť a vyhrať 3-2.